Every day I'm shuffling. Máš nejaký talent? A chceš ho ukázať na verejnosti? Tak sa prihlás na Rastislavka má talent. Prvé kolo je už v novembri. V celej škole sa zviditeľníš a budeš známy. Every day I'm shuffling. Máš nejaký talent? A chceš ho ukázať na verejnosti? Tak sa prihlás na Rastislavka má talent. Prvé kolo je už v novembri. V celej škole sa zviditeľníš a budeš známy. Máš nejaký talent? A chceš ho ukázať na verejnosti? Tak sa prihlás na Rastislavka má talent. Prvé kolo je už v novembri. V celej škole sa zviditeľníš a budeš známy.